Údržba verejného priestranstva. Po príchode na pracovisko ti asistent povie, čo budeš robiť. Ukáže ti pracovný nástroj a ostatné pomôcky. Povie ti, akú prácu budeš robiť a ako dlho budeš pracovať. Napríklad, dnes vyčistíš od lístia ľavú časť cintorína. Použiješ na to fúkač a nasávač lístia. Začneš fúkať lístie na kopy. Potom ho nasaješ. Nazbierané lístie vysypeš na zberné miesto. O 2 hodiny budeš mať prestávku na 10. Potom dokončíš prácu. Po práci pôjdeš domov. V šatni sa prezleč do pracovného odevu. Starostlivo si pozapínaj všetky gombičky a spony na odeve. Odstávajúci odev môže spôsobiť pracovný úraz. Nasaď si ochranné okuliare a chrániče sluchu. Zober si pripravený pracovný nástroj. Je to fúkač a vysávač lístia. Najprv musíš fúkač naštartovať. Polož fúkač na zem do stabilnej polohy. Štartovaciu klapku posuň do polohy Štart. Fúkač pevne chyť jednou rukou. Tou rukou tiež stlačíš páčku plynu. Druhou rukou potiahni zalánko zapaľovania. Keď motor nenaskočí, potiahni znova. Opakuj to, až kým motor nenaskočí. Ak sa ti nepodarí fúkač naštartovať ani na 10. pokus, zavolaj svojho asistenta. Fúkač slúži na vyfukovanie rovných aj nerovných plôch pokrytých lístím, papiermi či trávou. Prístroj nepoužívaj, ak sa veľmi blízko nachádzajú ľudia alebo zvieratá. Udržuj odstup najmenej 10 metrov od ostatných osôb a zvierat. V práci pokračuj až do vyčistenia stanoveného úseku. Na vypnutie motora prepni spínač zapaľovania do polohy Stop a motor sa po chvíli vypne. V stanovenom čase budeš mať prestávku na oddych a na občerstvenie. Prístroj môžeš použiť ako vysávač. Musíš vymeniť nástavce. Kým sa s prístrojom nenaučíš narábať, postupuj pri výmene presne podľa pokynov asistenta. Než fúkač spustíš, skontroluj, či je správne namontovaná nasávacia trubica, či je vak neporušený a či je zatvorený zips. Vysávač musíš držať oboma rukami. Pravou rukou za ovládaciu rukoveď a ľavou rukou za rukoveď na kryte motora. Prístroj je určený na vysávanie suchého lístia a drobného odpadu. Dávaj pozor, aby si nevysával veľké predmety, ktoré by mohli prístroj poškodiť. Dávaj pozor, aby si nevysával mokré listy. Veľké predmety a mokré listy poškodia prístroj. Nikdy nevysávaj horúce ani horiace látky,
a ani kvapaliny. Keď je vak plný, vypni stroj. Odopni vak a jeho obsah vysyp na dopredu určené miesto. Ak sa lístie a odpad nedá upratať fúkaním alebo vysávaním, môžeš lístie pohrabať hrabľami a upratať podľa pokynov od svojho asistenta. Po splnení všetkých úloh sa prezlečieš späť do civilného odevu a opustíš pracovisko.